Slovensku Jan Barica, stavba u Komárkovcov, auto bolo tvorené len počas tejto zimy. Je to ozaj jedno z najšpičkovejších vozov Subaru Impreza na Slovensku. To štartovník číslo 778, Sabinovský Jan Barica. Jan Barica určite prehovorí do absolútneho poradia. Poprosím divákov, aby pod billboardom zase zašli, lebo Jan Barica má zrýchlenie veľmi dobré a včera bol absolútne veľmi rýchly. Prosím vás, sledujme jazdu Jana Baricu. Prepracovávame sa medzi silné až najsilnejšie vody. Štartovné číslo 709 má Martin Juhás na BMW M3. Štartovné číslo 709 v predchádzajúcich jazdách 2:37. Prvá ostrá jazda 2 minúty 37 sekúnd. Honda Prelude Peter Nemčič, Honda Club Racing, štartovné číslo 191. Vozy stále štartujú v 30-sekundových rozostupoch, len v prípade, že by sa objavilo auto výkonovo výrazne silnejšie alebo skúsenejší jazdec a mohlo by dojsť k vozidla prestrehov, dávame 30 sekúnd viac. Štartové číslo 98 má Martin Skuča na zadné BMW čiže rok výroby 87 a mladšie zajímavé, že som si práve skopoval jazdca, ktorý odštartoval pred týmto jazdcom a pozerám na hodinky úplne teda na limite na ostri, na nožách po odštartovaných štarterov zástupca jazdcov v seriáli TDC. Absolútny víťaz TDC, teda Tatry Donávka po 2009. Vlado Lalík, Paddock Racing Team, Mitsubishi Lancer, štartovné číslo 99. Vlado Lalík, takisto jeden z jazdcov, ktorý by mal prehovoriť do absolútneho poradia počas tohto víkendu, nielen za včerajšok, ale aj za dnešok. Vlado Lalík mal v predchádzajúcej jazde čas 2:34 a nejaké tisíciny. Zatiaľ bol Jelínek s časom 2:35, najrýchlejší, Janko Barica, 2:34,81.